Do Afganistanu odchádza 1. decembra striedať súčasné jednotky 136 slovenských vojakov a vojenských policajtov. Časť bude likvidovať míny, stavať a pomáhať pri údržbe letiska v Kandaháre, ďalší budú strážiť tábory či cvičiť afgánsku armádu a políciu. V Afganistane má v súčasnosti svojich vojakov 43 štátov. Viaceré krajiny okrem Slovenska, napríklad aj Nemecko, oznámili zvýšenie ich počtu, iné chcú zasa svojich vojakov z krajiny stiahnuť. Jedná sa o to, ten priestor je otvorený. Afganistan je sám o sebe iná krajina. Ste videli to, čo možno niektorí predtým v živote nevideli, hej. Oni nás útočili bez varovania, absolútne bez nejakej logiky, bez nejakej vojenskej stratégie. Pán Boh nad nami držal tú ochrannú ruku práve aj v tomto. Po včerajšom najväčšom útoku doposiaľ, ktorý bol za 7 rokov vedený na túto základňu a vlastne najväčšej ofenzíve Talibanu, kde boli aj určité obete, sa dneska predpokladá a očakáva za ďalší útok je maximálna pohotovosť, zdvojnásobené sú všade stráže a všetko frčí úplne ako sa má od vesty, prilby a cez zbranie, proste takéto veci. Takisto sa aj my zdravotná služba musíme pripravovať na tento nečakaný útok. Po skončení strednej zdravotnej školy som túžil vlastne spraviť alebo robiť niečo také, kde by som mohol zachraňovať a pomáhať ľuďom. A môjim veľkým cieľom sa bolo dostať do horskej záchrannej služby, kde som sa bohužiaľ nedostal. Taktiež u požiarníkov som nemal až také šťastie, ale asi po roku a pol po škole som vlastne vstúpil do ozbrojených síl Slovenskej republiky. Začínal som nejakým 3-mesačným výcvikom v Martine, čo bolo vlastne ako taká, dá sa povedať, základná vojenská služba, aj taká tá prípravka, kde sa chceli vlastne z tých civilov spraviť nejakých tých základných vojačikov, že by vedeli aspoň nejaké tie základné veci, čo vojak musí vedieť. Čiže to boli moje také začiatky v tom 2007 roku, keď som vstúpil do tej armády. A to ma vlastne tak nejak nadchlo, že som mohol sa rozvíjať ďalej v tejto svojej odbornosti, čiže čo sa týka ako tá záchranárčina a vlastne to zdravotníctvo, a že mi vlastne armáda umožnila ten ďalší rozvoj, keď som si vlastne potom začal študovať zdravotníckeho záchranára, keďže v Afganistane je veľmi málo zdravotníkov a zdravotníci sa dá sa povedať, že sú taký ten nedostatkový tovar, ktorý vlastne všade ich potrebujú. Je takých viac odborností, ale my zdravotníci medzi nich patríme. A oni vlastne povedali tým, že automaticky pôjdem do Afganistanu. Čo som nechcel tomu veriť, som myslel, že alebo ma chceli vytlačiť z tej misie a chceli niekoho iného tam dať, ale v konečnom dôsledku oni fakt ma posunuli inde. Čo som bol potom aj za to rád, lebo som nabral určite viac skúseností, ktoré som si priniesol z tejto misie, ako by som nabral možno v Bosne. Momentálne vychádzame na vonkajší perimeter, kde sme tak, dá sa povedať, každému na odstrel. Všetky misie, ktoré plní slovenská armáda, alebo ozbrojené sily Slovenskej republiky, sú v podstate mierové misie. Čiže aj my sme išli ako do mierovej misie s tým, že sme boli v bojovej zóne. Prvé 2 týždne, prvých 14 dní sme vlastne boli jednoducho také veľké rotačné stany pre cirka 200 ľudí, kde sme my boli ubytovaní na vlastne každý mal iba takéto lehátko a takéto rozkladacie lehátko, tam sme boli ubytovaní a sme čakali, kým tá naša ďalšia rotácia, ktorá tam bola, ktorú my sme prišli striedať, odíde. Naša misia, ktorá sme tam prišli v počte tých 136 chlapov, sa skladala samozrejme z veliteľstva. Ďalej tam bola tá stráž načatá. Oni zabezpečovali, samozrejme oni mali tiež svojho veliteľa, svoje velenie, ale oni zabezpečovali stráženie kempu a vstup. Oni mali vlastne celú bránu, čiže zabezpečovali ten prechod tých daných automobilov, osôb do kempu. Dá sa povedať, že oni boli taktiež v tej prvej línii a boli osoby toho prvého kontaktu. Ďalej naša jednotka pozostávala zo ženínej čaty,
alebo želenej roty, kde boli stavbári a minery. Čiže ako som už spomínal, stavbári si robili to, čo mali, čiže tú stavbarčinu, výstavbu kempu, proste udržávanie toho kempu v tom chode a minery zabezpečovali zase odminovanie tých pôl, ciest, letiska, odminovanie, že by sa mohlo rozširovať letisko. Oni odminovali určitú plochu a zase tí stavbári za nimi išli a hneď tam betonovali letisko. Ja ako zdravoťák som sa pohyboval vlastne, alebo som tak preskakoval medzi tými všetkými našimi chlapmi, lebo nemal som nejaké takéto trvalé stanovisko. Mal som síce ambulanciu, mal som svoj izolátor, kde som udržával tých chorých a tak. Afganistan je sám o sebe iná krajina. Je to iná kultúra, majú iné náboženstvo. Ďalší vplyv, ktorý veľmi vplyvá na to obyvateľstvo, je to, že oni sú v kuse. Keď sa pozrieme do trošku histórie toho Afganistanu, ten Afganistan bojuje už niekoľko desaťročí v kuse, čiže u nich je vojna bežný deň, bežná realita života, čo my si nevieme ani predstaviť a ďakujem Pánu Bohu, že také niečo tu nemáme. Prvý kontakt s tým domorodým obyvateľstvom alebo s tým afgánskym obyvateľstvom bol hneď pár dní potom, ako sme tam prišli, keď sme vlastne išli odminovať. Bol tam prvý kontakt s tými deťmi. Samozrejme, mali sme strach, nie že strach, ale taký rešpekt, lebo každý nám vravel, že nedávajte deťom nič jesť, nedávajte im nič. A pritom človek ich ľutoval, keďže my sme mali toho hojne a deti nemali nič. Samozrejme, že sme im chceli niečo dať, ale v konečnom dôsledku sme to pochopili prečo, lebo to dieťa, vy si musíte držať odstup aj od neho. Oni nemajú problém naložiť výbušninu aj na dieťa, to dieťa môže byť ešte nebezpečnejší vojak ako dospelý človek, lebo na dospelého chlapa si dávate viac pozor, samozrejme. Držíte si ho na odstup, ste pripravení na to, ale pri takom dieťati vaša pozornosť nie je 100%, idete mu dať nejakú vodu, idete mu dať nejaký keksík, niečo oné a neviete, keď sa čo môže stať. To bolo blízko! Dobre, chlapi. A to bolo za džetlo. Kde buchla? Dobre, už. Prvý útok sme zažili, keď sme boli ešte v rotačnom stane. Iróniou vlastne bolo to, že keď tá rotácia, ktorú sme my striedali, odišli, tak noc na to, ako my sme sa nasťahovali do kempu, do nášho kempu, tak do tohto rotačného stanu, kde my sme boli, spadla raketa. Čiže ak by sme tam boli len ono dlhšie, tak určite niekto z nás by to asi neprežil. Čiže to bola taká tá irónia, alebo takéto šťastie, taká tá ochranná ruka, že Pán Boh nad nami držal tú ochrannú ruku práve aj v tomto. Potom prišiel máj a vlastne toho 20. alebo 22. si presne pamätám mája, prišiel ten najväčší útok doposiaľ na jednotky NATO v Afganistane, čiže na tú našu základnú Kandahar, kde spustili masívny raketový útok s tým, že by vlastne tak odpútali pozornosť a oni prenikli na základňu v amerických uniformách a v uniformách vlastne iných krajín. Doslova sa rozpútal taký ten pouličný boj, čiže tam to bolo vlastne vtedy také napäté, tam sme potom ešte dokonca nejaký týždeň potom ešte nevedeli, či všetkých z nich chytili. A preto sme všetci chodili po zuby ozbrojení v neprestredných mestách s príľubami aj na obed, všade úplne. To vlastne bol vyhlásený stupeň najvyššej pohotovosti. Nikto nemohol ísť nikde, že by nebol oboznámený, nikto nemohol ísť nikde sám. Keď to párkrát spadlo veľmi blízko nás, každého to samozrejme prekvapilo, ale na druhej strane, keď všetci sme vedeli, do čoho ideme, na to nás pripravovali a ako strach bol. Kto povie, že nemal strach, tak ale ten strach musel byť určite taký spojený strach s rešpektom, lebo keby bol čistý iba strach, tak ten človek nevie, čo má robiť v takej situácii, ale tam nespozoroval som ani na jednom chlapovi, že by nevedel, čo mal robiť, keď sa niečo také stalo. Také tie ťažšie chvíle na tej misie boli práve tie, keď sme sa zúčastňovali na tých rám ceremonií, čiže dá sa povedať na tých pohreboch, ale vlastne ako náhle zomrel jeden vojak, zo všetkých národností, čo sme tam boli, prišla určitá skupina ľudí a bolo to také smutné, keď hovorili o tých chlapcoch a hlavne mňa to tak stále zarazilo, keď prečítali ten vek, že mali 20 rokov, 19, 21, 22 a niekedy sme išli do dňa aj 3-krát na pohreb, na tú rám ceremoniu. Čiže bolo to tak, keď boli niekedy chvála Bohu, niekedy nebolo nič, ale niekedy boli, hovorím, niekedy zomrelo viac ľudí. A proste tá smrť tam bola určite súčasť toho života a keď my sme sa to snažili nejak nevnímať, videl som na tých chlapoch, a čo už boli aj starí harcovníci, čo už mali neviem koľko misií za sebou, že
A aj im sa tá slza vypadla, keď sa pozerali na to a keď si uvedomili, že to je môj rovesník, alebo včera som s ním bol v posilovni, chodil som s ním hrávať futbal, chodili sme si sadnúť na kávu. Proste, že bolo to ťažké, samozrejme stále to bolo ťažšie s tým, keď sme ich poznali osobne. O toto bolo ťažšie. Ja si myslím, že určite každý chlap, keď prišiel z tej misie, tak niečo to v ňom zanechalo. Takisto ako niečo vo vás zanechá škola, ako niečo vo vás zanechá nejaké iné zamestnanie alebo čo, ale toto vlastne na vás zanechalo určite nejakú tú hĺbšiu rýhu, pretože ste videli to, čo možno niektorí predtým v živote nevideli. Hej. Čiže jednak to, že ste boli v tej vojne, to, že ste videli ten hlad, tú biedu, to utrpenie, si myslím, ako to nezanechalo na ňom nejakú tú újmu, tak určite to zanechalo obrovskú skúsenosť, obrovský rešpekt, obrovskú úctu k tým ľuďom, čo tam sú a čo to robia a možno aj nejakú tú takú hrdosť samého na seba, že to zvládol. Samozrejme, každý chlap, keď išiel na tú misiu, si chcel doniesť nejaké to video, nejakú tú fotku, že by vedel doma ukázať rodine. Ja som sa nejak nad tým veľmi nezamýšľal. Ja som sa zamýšľal vlastne nad tým, že odletieť tam, splniť tam to, čo mám, to poslanie svoje, vrátiť sa živý a zdravý. Môj kamarát vlastne Ďuri Kušnír, tak on ma nahovoril na to, že Laco, vezmi kameru, spravím ti potom nejaký ten pekný krátky dokumentik, pretože ukážeš to doma rodine, potom to ukážeš deťom a proste budeš mať takúto dobrú spomienku. Čiže vlastne on ma tak nejak do toho donútil, ale tam ma tak motivoval na to, aby som si tú spomienku nechal len v hlave, ale aby som ju mal aj na tom vlastne v nejakej videodokumentácii. Z toho môjho pohľadu tam bolo to komplikované veľmi na tom kamerovaní, že samozrejme poprvé nemám žiadne takéto vzdelanie, čiže by som mohol s tou kamerou, alebo nie som profesionálny kameraman. Neviem robiť možno nejaké také veci a také zábery, alebo že nemám ten cít na to, aký má nejaký ten profesionálny kameraman, že vie, že z toho uhlu to nemá zmysel, neviem to nasvietiť, hej, že by som tak, určite neviem to tak precítiť, ale čo mi tam veľmi komplikovalo to kamerovanie bolo to, že na väčšine miest bolo kamerovanie zakázané. Poďalšie, čo bolo komplikované, bolo to, že keď ste chceli niečo kamerovať alebo nejakých domorodcov kamerovať, ste museli kamerovať tajne. A je veľmi ťažko držať záber, keď nevidíte, čo kamerujete. Máte malú kameru, ktorá nie je ani zďaleka profesionálna a sa ju snažíte schovať nejak iba maskáčom vo vrecku, kde máte dieru a nejako tak kamerovať alebo v šatke zakrútenú, že by ste tých Afgáncov nakamerovali aspoň trochu. Čiže to bolo tiež veľmi komplikované. Ďalšie, čo neskutočne mi to komplikovalo, samozrejme bolo teplo a ten prach. A vlastne najviac ma mrzí, že samozrejme vy neviete, kedy príde útok, hej? Alebo neviete, kde spadne raketa. Čiže tam to bolo veľmi ťažké chytiť s kamerou nejakú dopad tej rakety alebo niečo také, ale neviem, možno stále priniesť šťastie, na párkrát sa mi to podarilo. Čiže ale zasa možno práve preto, že tých útokov bolo strašne veľa.